Toto video je pre tých, čo si kupujú letenky cez kiwi.com. Storytime. Minulý maj som cestoval naspäť do Košic. Kúpil som si last minute letenku Amsterdam, Varšava, Košice na 3 dni. Doteraz to ľutujem. Na prestup na košické lietadlo som mal hodinu a pol. Povedal som si, že OK. Lenže kvôli nepriaznivému počasiu sme museli pristať v Krakove a vtedy prišiel zvrat. Došla letuška. Cestujúci, ktorí chcú ostať v Krakove, môžu opustiť lietadlo. Čo? Čas sa mi neskutočne krátil a mal som už zrazu pol hodinu na prestup. Z Krakova sme zlietli, lenže dokým sme pristali vo Varšave, som myslel let do Košic. Išiel som na informačné centrum Lotky. Až pri pulte som si uvedomil, že na kompenzáciu nárok nemám, pretože mám dve registračné čísla. A kvôli čomu? Kvôli kiwi.com. Ak si zakúpite letenky s prestupom priamo na leteckej spoločnosti, dajú vám jedno registračné číslo. Kiwi vám dá dve. Takže sa môj let do Košíc považoval za no show up. Keďže som nemal nárok na refund ani na hotel, tak som musel vo Varšave stráviť 7 hodín. Namiesto toho, aby som dostal ďalší let do Košíc, mi dali let do Viedne. A z Viedne do Košíc. Ak by ste náhodou chceli viacej leteckých príbehov, dajte mi to vedieť dole do komentárov, dajte like a follow a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.